tohto cirkevnom roku. Dnešná nedeľa je tematicky zameraná na Ježišovo premenenie. Služby Božie začneme predspevom o Ježiši tvoje narodenie, po ňom budeme odriekať konfiteor a po spievanom evanjeliu budeme spolu vyznávať vieru všeobecnú kresťanstvu. Jež Pán Bože v nás je to dnešné služby Božie.
Boha, Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme. Verím v Ježiša Krista, Syna Jeho jediného, Pána nášho, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel pod Ponským Pilátom, ukrižovaný, umrel a pochovaný bol. Zostúpil do pekiel, tretí deň stal z mŕtvych, vstúpil na nebesa, sedí na pravici Boha Otca všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím Ducha Svätého, Svetú Cirkev všeobecnú, spoločenstvo svätých, hriechov odpustenie, tela z mŕtvych skriesenie a život večný. Amen. Thank you.
Otca a od Pána a Spasiteľa nášho Ježiša Krista. Amen. Milí bratia, milé sestry, slova písma svätého, nad ktorými budeme uvažovať v tejto chvíli, napísané sú v 2. knihe Mojžišovej v 3. kapitole vo veršoch 1. až 10. takto. Keď Mojžiš pásol ovce u svojho pestia, midianského kniaza Jetru, a hnal stádo za púšť, prišiel až k Božiemu vrchu Chor. Vtedy sa mu zjavil Hospodinov anjel v ohnivom plameni zo stredu kra. Keď sa pozrel, videl, že ker horel plameňom, ale nezhorel. Vtedy si Mojžiš povedal, odbočím z cesty a pozriem si tento veľký jav, prečo ker nezhorel. Keď Hospodin videl, že odbočuje pozrieť sa, zavolal Boh na neho uprostred kra. Mojžiš, Mojžiš! On odpovedal, tu som. Potom riekol, nepribližuj sa sem, zobuj si obuv z nôh, lebo miesto, na ktorom stojíš, je posvetná pôda. Riekol ďalej, ja som Boh tvojho otca, Boh Abrahámu, Boh Izákov a Boh Jákovu. Vtedy si Mojžiš zakryl tvár, lebo sa bal pozrieť na Boha. I riekol Hospodin, dobre som videl biedu môjho ľudu v Egypte a počul som jeho volanie o pomoc pred jeho poháňačmi, lebo poznám jeho bolesti. Zostúpil som, aby som ho vytrhol z moci Egypta a aby som ho vyviedol z tejto krajiny do dobrej a rozsiahlej krajiny, do krajiny oplývajúcej mliekom a medom, do krajiny Kanaáncov, Chetejcov, Amorejcov, Perizejcov, Chivícov a Jebusejcov. Teraz hľa volanie Izraelcov o pomoc došlo ku mne a videl som, ako ich Egypťania utlačili. Choď teraz, pošlem ťa k faraónovi a vyvedieš môj ľud Izraelcov z Egypta. Amen. Toto je slovo písmo svätého. Milí bratia a sestry, Pánovi Ježišovi Kristovi. Dnes chceme spoločne uvažovať o nezabudnutelných zážitkoch. Iste každý z nás má zo svojej minulosti nejaký nezabudnutelný zážitok. Možno je to zážitok zo školy, možno z práce, z rodiny, z dovolenky, z nemocnice, z nejakého výletu a podobne. Nezabudnutelný zážitok je vlastne naša osobná skúsenosť, ktorá sa hlboko vrila do našej pamäti. Nezabudnutelné zážitky môžu mať pre nás všelijakú príhodu. Ak sú to zážitky príjemné, spájajú sa nám s pocitom radosti a tak povediac na ne radi spomíname. No ak je pre nás nejaký nezabudnutelný zážitok ťažký či bolestivý, má pre nás trpkú príchuť a najradšej by sme ho z našej pamäti vymazali. V spievanom evanjeliu sme počuli o zážitku, ktorý mali s Pánom Ježišom jeho traja učeníci na tzv. Vrchu premenenia. Vykladači Biblie sa prikláňajú k tomu, že to bol vrch Tábor, a aj ja osobne, keď sme boli v roku 2010 v Izraeli, som mala možnosť vystúpiť na tento vrch. A tiež to bol pre mňa nezabudnutelný zážitok. Tí, ktorí sme vládali, mohli sme na tento vrch vystúpiť pešo. A tí, ktorí nevládali, sa nechali na vrch vyviesť. Cesta na vrch bola pre mňa tak trochu náročná, nakoľko som bola rok po autonehode. Ale zároveň to bola pre mňa cesta plná vzrušenia a ohromne sa mi páčil výhľad, ktorý sa nám pri výstupe na spomínaný vrch naskytol. S dobrou partiou veselých kresťanov cesta veľmi rýchlo ubehla a nás naplnil super pocit, keď sme došli do cieľa nášho výstupu, keď sme vystúpili na vrch. Zaiste aj pre učeníkov Pána Ježiša
To muselo byť fascinujúce, ten krásny výhľad, ktorý sa im naskytol. Ale ešte fascinujúcejšie muselo byť pre nich to, čo na tom povrchu zažili v spoločnosti Pána Ježiša. Aj pre nich to bol nezabudnutelný zážitok. A to som na to prišla veľmi jednoducho. Stačí sa začítať do listov, ktoré títo najbližší učeníci Peter, Jakub a Jan napísali prvotným kresťanom. Spomedzi všetkých spomeňme napríklad prvý list Jana, kde v úvodnej časti čítame. Čo bolo od počiatku, čo sme počuli, čo sme videli na vlastné oči, na čo sme pozerali a čoho sa nám dotýkali ruky, o tom svedčíme. Totiž o slove života. A ten život sa zjavil, my sme ho videli. Svedčíme o ňom a zvestujeme vám večný život, ktorý bol u Otca a zjavil sa nám. Čo sme teda videli a počuli, zvestujeme aj vám, aby ste aj vy mali spoločenstvo s nami. Naše spoločenstvo, aby bolo s Otcom a s Jeho Synom Ježišom Kristom. Toto vám píšeme, aby naša radosť bola úplná. A zase v knihe Skutkov apoštolov čítame v 4. kapitole 20. verši, ako apoštol Peter a Ján pred židovskou radou vyznali. Lebo my nemôžeme nehovoriť o tom, čo sme videli a počuli. Tam, na vrchu Tábor, keď boli učeníci s Pánom Ježišom, teda prežili jedinečný a neopakovateľný zážitok. Tento nezabudnutelný zážitok musel mať pre nich spočiatku príchuť nadšenia. Veď Peter Pánovi Ježišovi povedal, Pane, dobre nám je tu. Ak chceš, urobím tu tri stánky, jeden tebe, jeden Mojžišovi a jeden Eliášovi. No v tom ich zastrel jasný oblak. A keď počuli Boží hlas, padli na tvár a zmocnil sa ich strach. A tak tento ich nezabudnutelný zážitok dostal pre nich aj príchuť bázne a strachu. Ale slova, ktoré v tej chvíli počuli, sa hlboko vrili do ich pamäti. Toto je môj milovaný syn, ktorom sa mi zalúbilo. Jeho poslúchajte. Podobný nezabudnutelný zážitok, zážitok, ktorý sa odohral na vrchu a ktorý sa spájal s hlasom, bol zážitok Mojžiša, o ktorom sme počuli z nášho kázňového textu. Mojžiš videl niečo, čo sa vymýkalo prírodným zákonom. Videl horieť krík, ktorý však nezhorel. Pán Boh si povolal Mojžiša nezabudnutelným spôsobom. Hlas ho oslovil po mene. A keď bolo jeho meno po druhýkrát vyslovené, odpovedal nám slovami, tu som. Tí z vás, ktorí poznáte tento príbeh povolania Mojžiša, si zaiste spomeniete na to, že Mojžiš sa začal vyhovárať. Kto som ja, aby som šiel k faraónovi a aby som vyviedol Izraelcov z Egypta? Žikomu, veď ja budem s tebou a toto ti bude znamením, že som ťa poslal. Keď vyvedieš ľud z Egypta, budete Bohu slúžiť na tomto vrchu. Povedal Mojžiš Bohu, ak pôjdem k Izraelcom a poviem im, Boh vašich otcov ma poslal k vám a oni sa ma opýtajú, aké je jeho meno, čo im poviem? Boh riekol Mojžišovi, som, ktorý som. Riekol ďalej, tak povedz Izraelcom, poslal ma k vám som. Boh ešte riekol Mojžišovi, takto povedz Izraelcom, Hospodin Boh vašich otcov, Boh Abrahámov, Boh Izákov, Boh Jákovov ma poslal k vám.
Toto je moje meno na veky a takto ma budú spomínať z pokolenia na pokolenie. Choď a zhromaždi starších Izraela a povedz im, Hospodin, Boh vašich otcov, Boh Abrahamov, Izákov a Jákovov, zjavil sa mi a riekol, dobre som si vás všimol i to, čo sa deje s vami v Egypte. A tak aj my, milí bratia a sestry, môžeme z príbehu povolania Mojžiša čerpať povzbudenie do našich životov. Možno mnohí z nás máme pocit, že Pán Boh nevidí, čo sa deje s nami. Pomaly aj my sa začíname v našej krajine možno cítiť ako otroci. Všetko zdražuje a ako by sa nás vnímal kto zase. Počúvame o tom, ako v Rakúsku bolo prijaté opatrenie, že ak má nejaká rodina nižší mesačný príjem než vyše 5000 eur, dostanú od štátu dotáciu 150 eur na energie mesačne. A u nás išli ceny energie vyššie. To sa už odzrkadlilo v cene potravín a mnohí z nás máme obavy, že príde ešte väčšie zdražovanie. A miesto toho, aby sa rokovalo s Ruskom o cene plynu, my si na naše územie ideme pustiť amerických vojakov. Ľudia majú strach aj z toho, či celá táto situácia aj v súvislosti s Ukrajinou nevyústi do vojnového konfliktu. A nám veriacim nezostáva nič iné ako modliť sa k nášmu Bohu. On vidí našu situáciu. On vidí, ako sú mnohí ľudia frustrovaní, ako podliehajú bez nádeji, ako potrebujú pomoc. No žiaľ, mnohí ľudia nehľadajú pomoc u Pána Boha, ale niekde inde. Pán Boh však pozná pomoci vhodný čas i ten najlepší spôsob, ako nám pomôcť. On dáva východisko aj v zdanlivo bezvýchodiskovej situácii. Jemu záleží na každom človeku. To dokázal už vtedy, keď poslal na svet svojho syna a aj dnes nám pripomína. Tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v neho. Čiže bratia a sestry, Mojžiš mal nezabudnutelný zážitok na vrchu, keď ho Boh povolal do zodpovednej úlohy vodcu vyvoleného ľudu Božieho. To vtedy bol len pastierom stáda oviec. No potom mu Pán Boh zveril oveľa väčšiu a ťažšiu úlohu. Mojžišovi sa však do tejto úlohy veľmi nechcelo. Napokon však dovolil Bohu, aby si ho použil vo svojom pláne záchrany Izraelcov. Ďalší nezabudnutelný zážitok mal Mojžiš o niečo neskôr na vrchu Sinaj, keď bol prevziať Božie prikázanie. Tam zažil Božiu prítomnosť a keď sa vrátil zo stretnutia s Bohom, tvár mu žiarila a musel si ju zakrývať závojom. Keď pán Ježiš bol so svojimi učeníkmi na vrchu premenenia, tvár mu taktiež žiarila ako slnko. A jeho rúcho zvedalo ako svetlo. A tak apoštol Jan napísal vo svojom prvom liste na základe tejto skúsenosti slova. A toto je zvesť, ktorú sme počuli od neho a zvestujeme vám, že Boh je svetlo a nie to v ňom nejakej tmy. Pri nezabudnutelnom zážitku na vrchu premenenia sa s pánom Ježišom rozprávali Mojžiš a Eliáš. Eliáš mal tiež nezabudnutelnú skúsenosť s Bohom. Bol Božím služobníkom a Boh sa o neho staral aj v čase hladu. Práve o Eliášovi bola kázeň predchádzajúcu nedeľu. O Eliášovi sa traduje, že nezomrel, ale že ho Boh vzal do neba skrze ohnivý voz. Kým ešte Eliáš žil, prežil
prežil nezabudnutelný zážitok na vrchu nazvanom Karmel. Tam sa odohral Boží súd. Tam sa malo rozhodnúť, kto je pravým Bohom. Či Hospodin, mene ktorého Eliáš kázal, alebo pohanský boh Baal, do bohoslužby ktorého upadol vodca krajiny kráľ Achab pod vplyvom svojej manželky, pohanskej kráľovnej Jezábel. Aj Baalovi proroci, aj prorok Eliáš mali na vrchu Karmel obetovať víčka tomu Bohu, ktorému slúžili. A pravý a skutočný Boh sa mal dokázať tým, že príjme obeť zoslaním ohňa na ňa. Najprv Baalovi proroci priniesli víčka ako obeť svojmu Bohu Baalovi a takmer celý deň Baala vzývali, aby zoslal oheň na túto ich obeť. No bez očakávaného výsledku. Keď potom priniesol obeť Eliáš a vzýval Hospodina, zostúpil oheň, ktorý strávil obeť, hoci bola poliatá voda. Títo ľudia videli, zvolali: Hospodin je Bohom, Hospodin je Bohom. Pre všetkých, ktorí toto videli, to musel byť nezabudnutelný zážitok. Bratia a sestry, všetky tieto nezabudnutelné zážitky, o ktorých sme dnes počúvali, boli osobné skúsenosti s Bohom, a to osobné skúsenosti ľudí, ktorí žili v určitom čase a na konkrétnom mieste. Keby si tieto nezabudnutelné zážitky s Bohom ponechali len pre seba, boli by sme ochudobnení o ich svedectvo. Ale vďaka tomu, že si tieto nezabudnutelné zážitky nenechali len pre seba a my ich máme napísané v Biblii, je to pre nás povzbudenie vo viere. Ak máš, milý brat, milá sestra, osobnú skúsenosť s Bohom, ako ti v určitej situácii života pomohol, alebo tvoj život nasmeroval správnym smerom, chcem ťa povzbudiť. Nenechávaj si toto svedectvo o tom len a len pre seba. Možno práve tvoj nezabudnutelný zážitok Božieho zásahu a Božej pomoci v tvojom živote povzbudí niekoho, kto už strácal nádej, kto už strácal vieru, toho život sa možno ocitol v troskách. A tak na záver by som, bratia a sestry, sa chcela s vami podeliť o jeden nezabudnutelný zážitok s Bohom, ako ho opísalo jedno mladé dievča na internete. Svoje svedectvo nazvalo po vzore skúsenosti žalmistu, autora žalmu 84. S Bohom je lepší jeden deň ako inde tisíc. Mladá dievčina vo svojom svedectve píše: Tento víkend bol pre mňa veľmi zaujímavý a podnetný. Chcela som ho stráviť na konských pretekoch a učením sa do školy, ale nakoniec som úplne zmenila plány a ocitla som sa na víkendovke pri Prahe s bratmi a sestrami z ECA v Čechách. Rozhodla som sa zostať v Brne a neísť domov na Slovensko, aby som sa viac venovala v škole. V stredu som sa dozvedela, že u nás v stajni sú parkourové preteky, dievčatá ma začali prehovárať, nech tam ide. Už som sa namotala a plánovala som podať prihlášku. Deň na to sme mali na našej mládeži špeciálnu akciu, na ktorej organizácii som sa podielila. Dopadlo to na moje očakávania, prišlo veľa ľudí a bolo to úplne super. Veľa sme sa rozprávali o Bohu, o vlastnostiach starého a nového človeka, a popri tom sme si ešte urobili aj palacinky. Tri moje kamarátky sa rozhodli, že pôjdu do Hvozdnice pri Prahe na kresťanskú víkendovku, na ktorú nás pozvali mládežníci z ECAL Praha. Začali sa o tomto rozprávať, riešiť, čo sa tam zoberú, a volali ma, nech idem s nimi. Mala som milión výhovorí. Vedela som, prečo som zostala v Brne, ale nakoniec som sa tak zamyslela. Čo mi bráni byť na akcii, ktorá je zasvetená Bohu? Je to škola? Započet z ekológie? Test z biochemie, ktorý bude o 2 týždne?
alebo konské preteky. Zistila som, že moje výhovorky nie sú vonkoncom adekvátne. Čas strávený s Bohom je predsa dôležitejší ako všetko toto. A tak som sa rozhodla. Idem. Hneď večer som napísala farárovi a potvrdila mu svoju účasť. Na druhý deň som mala tréning na koni, kde som sa mala pripraviť na preteky. Išla som do stajne a oznámila trénerke, že nejdem. Nechápala. Veľmi ma prehovárala a vtedy som začala mať pochybnosti. Rozhodla som sa dobre, ale už som to nemohla zmeniť a tak som s malou učičkou nastúpila s kamarátkami do auta. Keď sme dorazili na miesto, hneď nám prišiel naproti jeden mládežník, Michal. Zobral nám veci a pri dverách na nás čakali ďalší traja usmiatí chlapci. Už privítanie bolo milé. Spýtali sme sa, koľko nás bude a odpoveď zniela, že najmenej 22. Nakoniec nás bolo 32. To číslo ma veľmi potešilo, lebo na našej mládeži v Brne bola maximálna účasť 10 ľudí. Aj to sme museli organizovať niečo špeciálne. Pošli sme dnu a v kuchyni sa už varilo. Všetci okolo nás boli v našom veku a boli to Slováci. Cítili sme sa ako doma. Bolo fajn opäť po dlhšom čase prísť do prostredia väčšej skupiny mladých ľudí, ktorí vyznávajú Krista. Pripravili nám večeru a veľmi ma potešilo, že sa spievalo pred jedlom všetko, čo treba, Boh nám dá. Pripomenulo mi to naše detské tábory. Potom sme sa pochytali za ruky, popriali si požehnanú dobrú chuť a začali jesť. Po jedle sme mali program. Bolo zaujímavé, že nebola žiadna téma, len chvála. Spievali sme piesne Bohu a pomedzi to sa ľudia modlili, alebo čítali verše z Biblie. Pozreli sme si aj pár videí. A potom sme narazili na jednu pesničku, pri ktorej som si uvedomila, že nič nie je krajšie, ako byť v prítomnosti Božej, a spievať mu piesne na jeho oslavu. Vždy som mala z tejto piesne zmiešané pocity. Na jednej strane mi prišla veľmi pekná, ale moc som sa s ňou nestotožňovala. Hovorila som si, že predsa zažívam toľko krásnych zážitkov mimo kresťanských akcií a som mnohokrát naplnenejšia ako v Božej prítomnosti. Nie vždy mám čas strávený pri Biblii nasytý tak, ako jazdenie na koni. Vždy, keď sa spievala táto pesnička u nás v cirkevnom zbore, tak som sa cítila ako najväčší pokrytec. Snowboardovanie, cestovanie, hranie viera, spoločnosť kamarátov mi prišlo oveľa príťažlivejšie ako aj Božie nádory. Ale tentokrát to bolo iné. Skrze chvály a modlitby som si uvedomila, že byť v jeho prítomnosti sú tie najvzácnejšie chvíle, ktoré máme. Kedy sú otvorené naše srdcia a duše do korán a je to také krásne. Človek sa cíti naplnený Duchom Svätým ako nikdy predtým. Že sa deje okolo neho niečo nadprirodzené a nevie to opísať. V tej chvíli som vedela, že som sa rozhodla správne. Bola som na najlepšom mieste, akom som mohla byť pri Bohu. Po chváľach som sa ešte zúčastnila modlitebnej reťaze. Mali sme sa modliť pol hodinu a keď nám to povedali, prišlo mi to ako neskutočne dlhá doba. S kamarátkou sme sa zapísali na rovnakú hodinu a striedali sa v modlení. Keď som sa po ukončení našich modlitieb pozrela na hodinky, zistila som, že sme tam strávili vyše hodiny. Bolo to neskutočné. Neverila som, že sa dokážem tak dlho rozprávať s Bohom. Vôbec som to neľutovala, ale práve naopak. Bola to krásna a nezabudnutelná hodina môjho života. Toto rozhodnutie byť na kresťanskej versus konskej akcii som nespravila prvýkrát. Len raz za rok sa organizuje Hubertova jazda pre kone u nás v Žiline. Tešila som sa na to už od predošlého ročníku a bola som preto zapálená. Ale potom som dostala ponuku zúčastniť sa seminára a skupinka vo Veľkom Slavkové. Dostala som sa do rovnakej dilemy, ako som popisovala už vyššie a rozhodla som sa pre ten kresťanský seminár. Dodnes neľutujem, že som tam bola. Nestalo sa tam nič úplne výnimočné,
ale bol to tak hodnotný a naplňujúci víkend, že som sa odtiaľ vracala nabitá a plná Ducha Svätého. Vďaka víkendu vo Hvozdnici som si uvedomila, že autor tej piesne neklame. Skutočne je pravda, že s Bohom je jeden deň lepší ako inde tisíc. Jedna hodina s ním je viac obohacujúca ako inde tisíc. A prinesie to ovocie. Opis svojho nezabudnutelného zážitku toto mladé dievča ukončilo krásnymi a povzbudivými slovami zo žalmu 92. Tí, čo sú zasadení v dome Hospodinovom, prekrytať budú na nádvoriach nášho Boha. Ponesú ovocie i všedinách a budú svieži, čerství, aby zvestovali, že je priamy Hospodin moja skala, ktorej nie je pravosť. Bratia a sestry, nech táto žalmistová skúsenosť tejto mladej dievčiny, ako i skúsenosti tých, o ktorých sme počúvali v dnešnej kázni, a to nezabudnutelné zážitky Mojžiša, Eliáša, učeníkov Pána Ježiša, sú pre nás veľkým povzbudením. Pretože platí, že ktokoľvek z nás môže mať osobnú skúsenosť s Pánom Bohom. Ktokoľvek z nás môže mať nezabudnutelný zážitok Božej milosti, Božej pomoci i Božieho požehnania. Amen. Pomôžeme sa. Nebeský Otče, s dôverou v Tvoje milosrdenstvo prichádzame k Tebe. Prosíme Ťa, daj, aby svetlo Tvojej pravdy preniklo temnosťou nášho života. Skloň sa k nám so svojou milosťou. Prispej pomocou tým, ktorí klesajú pod bremenom života. Pomôž preťaženým. Dvíhaj klesajúcich. Osloboď od starosti a trápenia tých, ktorí už nevládzu ďalej bez Tvojej pomoci. Pane, prosíme Ťa za Tvoju cirkev. Veď a spravujú mocou svojho Svätého Ducha. Skrze Neho vzbuď a utveď vo viere aj tých, ktorí pochybujú. Daj, aby sa Tvoja láska rozhojňovala medzi nami, aby aj iní videli, že sme Tvoji nasledovníci. Daj viac ochoty k službe s darmi, ktoré si nám zveril, s láskou, ktorou nás miluješ a chceš, aby sme aj my blížnych milovali. Daj, aby sa Tvoje slovo spásy a života zvestovalo vo všetkých končinách zeme, lebo Ty si spasiteľom všetkých ľudí bez rozdielu. Pane, Ty si nás povolal do svojej služby, aby sme budovali Tvoje kráľovstvo. Prosíme Ťa, daj, aby sme toto poverenie verne konali a raz Tvojej ruky prijali odmenu večného života. Hospodine mocnosti, do Tvojich rúk vkladáme i všetkých našich nemocných bratov a sestry, ktorí sú na lôžku, či už doma, alebo v nemocnici. Prosíme Ťa, Ty im uľavuj ich bolestia, veď ruky lekárov pri ich liečbe a daj, nech sa môžu vrátiť medzi svojich blízkych, živí i zdraví. Prosíme Ťa aj o pokoj a mier v tomto svete, o pokoj medzi nami. Nech nerozsievame nenávisť, ale nech radšej šírime lásku vôkol seba. Amen. A ešte spoločne volajme k nášmu nebeskému Otcovi slovami modlitby Pánove. Otče náš, ktorý si v nebesie, posvedcame o Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu, Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Vypočujte si oznámy. Služby Božie na budúcu nedeľu budú o 10:00 hodine
úplne v súlade s opatreniami a aktuálnou vyhláškou. Zatiaľ sa teda môžu služby Božie konať v režime OP, teda očkovania prekonaní. A prosíme o to, aby ste nosili so sebou na služby Božie potvrdenia pre prípadnú kontrolu. Biblická hodina ani detská besiedka tento týždeň nebudú. Vyučovanie, konfirmačné vyučovanie prvej a druhej skupiny bude v útorok. Útorok a v stredu bude aj vyučovanie náboženskej výchovy v základnej škole. Cirkevný príspevok sa zatiaľ vyberať nebude. Ďakujeme za upratovanie a dezinfekciu chrámu Božieho. Opera z minulej nedele bola 23,80 €. Prosím, povstaňte a pôjdete požehnanie. Milosť Pána nášho Ježiša Krista, láska Božia, dar a účastenstvo Ducha Svätého ľudia zostáva s vami teraz i na veky vekov. Amen.
milé sestry, chcem sa z takto miesta srdečne poďakovať bratovi kantorovi Adriánovi Šimkovi za jeho kantorskú službu. Sme veľmi radi, že medzi nás zavítala aj jeho mamička, srdečne ju medzi nami vítame. Prajem vám to všetkým ešte požehnaný zvyšok nedele. Na Bohu vás vedie, prevádza.